Teplé počasie láka nielen cyklistov, aby prevetrali svoje dvojkolesové tátoše. Ako sa ale hovorí, opatrnosti nikdy nie je dosť. V pondelok krátko po 17. hodine došlo na kruhovom objazde v smere na Šalu k dopravnej nehode medzi motocyklom a osobným autom. 56-ročný muž z Matuškova išiel s bielou škodovkou od Šale do Galanty. V tej chvíli ale cez objazd prechádzal motocyklista, ktorý sa preraďoval z jedného jazdného pruhu do druhého. V zápäti došlo k zrážke s osobným autom. 55-ročný muž mal poranenú dolnú končatinu a takisto aj hrudník, bol pri vedomí a po prvotnom ošetrení skončil v nemocnici v Galante. Pri nehode sa nik iný nezranil. Polícia alkoholu u vodičov nezistila, škoda na vozidlách bola odhadnutá na 1500 eur. Presné príčiny nehody polícia naďalej vyšetruje.